Súčasťou 17. novembra v Čaci je už niekoľko rokov obľúbený beh na Husárik. Tento rok sa bežal už 9. ročník a opäť nesklamal. Okrem domácich bežcov sa ho zúčastnili aj zahraniční pretekári. Konkurencia bola viac ako dobrá a to dávalo predpoklad k zaujímavým pretekom. Po organizačných pokynoch zo strany Milana Poláka odštartoval preteky o 11. hodine primátor Čace Milan Gura. Štvorkilometrový úsek prevažne do kopca dostatočne preveril kondíciu a vôľu každého pretekára. Tempo bolo od začiatku veľmi dobré a dlho to vyzeralo na poriadny boj. Papierové predpoklady sa nakoniec potvrdili a ako prvý dobehol Marek Chrastina z Jablunkova, časom 15 minút 25 sekúnd. Víťazstvo sa však nerodilo ľahko. Tak na trati si myslím, že to v žiadnom prípade jednoznačne nebolo, jelikož do posledního kopce sa mne drželi, potom som vás trochu utekl a ze startu som mal taky tam soupeře, kteří sa mne drželi, takže nebolo to úplne jednoznačné určite. Bola aj nejaká časť na trati, kde si mal krízu? Myslím si, že největší krize vždycky nastane u té otočky, jak je Husárik, tak tam je ta největší krize, protože nastávají stoupaky a soupeři jsou celkem blízko a tam se může za všechno. Takže tam byla největší krize. Ty sa zúčastňuješ celkovo viacerých behov. Z hľadiska náročnosti je tento beh na Husárik dosť náročný alebo skôr nie? Tak, abych to shrnul, tak co se na Slovensku účastním, tak čečanská desítka a ještě jedna desítka, takže myslím si, že Husárik je z nich jednoznačně nejtěžší trať, protože je to krátké a do kopce, takže určitě nejtěžší je Husárik. Najúspešnejším pretekárom z okresu Čaca bol Anton Kúbka, časom 16 minút 30 sekúnd, čo mu v celkovom poradí vynieslo štvrtú priečku. Som spokojný, lebo tento rok nemám takú rýchlosť po rovine, takže ma to prekvapilo Milo samého, že sa mi celkom dobre bežal hore kopcom. No, dobehol som štvrtý, že ako, len 2 sekundy horšie ako minulý rok, keď som mal lepšiu formu, takže ja som maximálne spokojný. Mali ste aj nejakú krízu na trati dnes? No, v závere som už mal krízu, už som mal nohy také tuhé, ale ako si som sa ešte vymačkol, ma tam naháňal taký mladý nejaký chalán z Fritku, tak som musel aj zabojovať ešte vo finiši. Ale napriek tomu ste skončili ako prvý pretekár z okresu Čaca, takže istým spôsobom tento ročník dopadol pre vás fajn. No super, ja som maximálne spokojný. Čakal som, že aj v okrese, že budú rýchlejší predo mnou, no ale ak si im to tak nešlo dneska, no, tak som to využil ja. Medzi ženami dominovala Margita Kirkpatrick, časom 20 minút 21 sekúnd. Akú taktiku zvolila na trati? Za začiatku som to našprintovala, nejak trocha som to prepalila, no ale tu na tie posledné kopce, ja to tu aj poznám, ja som odtiaľto, takže ja som si to párkrát aj prešla, tak vedela som, čo mňa čaká. Som rada, veľmi spokojná so svojím výsledkom, že som sa zlepšila oproti minulý ročník, čo som tu prvýkrát bola. Teraz som o 3 minúty prišla skôr, takže za ten rok som asi čosi troška viac namakala. A bola aj nejaká kríza na trati dnes? No viete čo, zo začiatku som to napálila a tá kríza bola troška už tu na pred tými dvomi kopcami na tej rovinke. Tam som to vyšprintovala. Proste tieto dva posledné kopce, to sú zabijaky, ale no, netreba sa zdať. A treba to až do konca, no, jak sa to hovorí, došprintovať do cieľa treba. Prvýkrát si to vybehol aj predseda športovej komisie v Čaci, Peter Strapáč. Tu sú jeho dojmy krátko po dobehnutí. Je to naozaj veľmi veľký kopec, je to náročné, klobúk dolu pred každým, kto to zabehne. Je dobré počasie, vyšlo nám počasie, neprší, je trošku pod mrakom, takže sa dobre aj dýchalo, ale naozaj je to veľmi náročná trať, sú to iba 4 km, ale strmé stúpanie, takže treba dobre rozložiť cíly na trati a naozaj ďakujem organizátorom klubu Kysického maratónu mestu Čaca, že uspravili takéto perfektné podujatie. Videl som ťa pozorne, keď si dobiehal do cieľa, aké boli prvé pocity? Pre pocity boli bolestné, najskôr sa vydýchať, trošičku uvoľniť telo, lebo naozaj ten kopec bol náročný a najmä posledné metre snažil som sa dať do nich všetko, tak som aj trošku šprintoval a v cieli mi už všetko zo mňa opadlo a stvrdli nohy, ale bolo to výborné, naozaj. Počítam s tým, že asi čas u teba tento rok nehral nejakú významnú rolu. Tak, zabehol som to za 23 minút, čo si myslím, že na prvýkrát, že som behal tento kopec, lebo som ho nikdy nevybehol, iba som ho prešiel peši alebo na bicykli. Som spokojný, samozrejme budem sa snažiť zlepšovať do budúcna. Hlavnými organizátormi pretekov sú mesto Čaca a klub Kysuckého maratónu Čaca. Vďaka ich práci má podujatie výborný cvenk aj za hranicami mesta. V prvom rade treba poďakovať organizátorom, že zvládli už 9. ročník takého náročného behu, ako je beh 17. novembra, beh na Husárik. Ja chcem poďakovať všetkým organizátorom, ale hlavne športovcom.
tým najmladším, aj tým dorastencom, ale hlavne aj všetkým pretekárom, lebo podali úžasné výkony. A ja sa môžem len tešiť z toho, že šport v meste Čadca má takúto tradíciu a samozrejme budeme ho podporovať. Pán primátor, ešte tak na záver troška tak humorne. Zaznela tu už aj otázka, že kedy si to vybehnete aj vy? Samozrejme, že takúto ponuku som dostal, aby som si dal aj ja číslo, no, ale nie som až v takej kondícii, aby som si dovolil vybehnúť beh na Husárik, ale určite rýchlo chôdzov to zvládnem. Mnohí zo štartového poľa sa zúčastňujú behu pravidelne a viacerým sa podarilo tento rok zabehnúť svoj najlepší čas. Takisto mne sa veľmi dobre bežalo, keďže som to štvrtý ročník, som tu a prvýkrát som to vybehol vlastne bez zastávky, takže celkom dobre to hodnotím. S časom si spokojný? S časom som spokojný, zatiaľ najlepší čas, čo som tu dosiahol. Bola aj nejaká kríza na trati? Krízu som pocítil paradoxne asi 15 metrov dokonca, ale troška som zatiaľ zuby a chvála Bohu som došiel do cieľa. Iných potešilo ideálne počasie na beh. Nebol mráz ani na ľade, čo niektorých minulých ročníkoch zhoršovalo podmienky, takže ja to hodnotím celkom pozitívne. A s výsledným časom si spokojný? Zatiaľ som sa ho nedozvedel, ale pevne verím, že bol o málo lepší ako po minulé ročníky, tak dúfam, že bude milo prekvapený. Obdiv každého si vyslúžil najstarší pretekár, 80-ročný Jaroslav Gaman, ktorý bežal so svojím psíkom. Mal vôbec nejakú krízu na trati? Bez problému, pretože to je pieší pochod, to ja šlapu rýchlej zeli. A pripravovali ste sa aj nejako špeciálne na dnešný beh? No špeciálne, no i chodím po závodech, co je v termínovce na Slovensku, v Polsku, v Česku, že tak to, ale ináč doma pracovne jezdím na kole. A ako sa udržujete v takej výbornej kondícii? Pořád ešte zadarmo gratis pracuji, ne ve sklade, ale na rampi a tam třídím to a suché pečivo a zelené odvážim do komorní lhotky z Havířova. Takže to je můj trénink. A na budoucí rok vás tu uvidíme opět? No jistě, protože to je takový termín zrovna, že v Česku je v Přerově, tam jsem už byl, takže já to střídám. Tady jsem poprvé. Kysuckých maratonů mám do Aleluja a tam o toho domova důchodců tež, ale tady poprvé. Tak díky. V ankete sme sa pretekárov pýtali, aký je ich vysnívaný čas na tejto trati. Tak, dozvedel som sa teďka, že nejaký traťový rekord pod 15 minút, tak niekdy by som chcel bežať pod 15 minút. Dneska to bolo tesne nad 15, takže to by bol môj cíl takový. Vysnívaný čas, no. Už týmto som spokojný, ale tak keby niekedy sa dalo pod 16, no ale to už asi nezvládnem, to by som musel mať 20 rokov menej. Takže tak pod 16, no. To by bolo dobre, ale to už asi nebude nikdy. To už ostane len v rovine snov. Keby som to zabehla tých 17, ale to asi nie, ale tak budem sa snažiť, no čo rok, no tiež podľa toho a podľa zdravia aj podľa, viete, ako Boh dá, že ako sa mi bude, no uvidím, budem sa snažiť. No v budúcnosti určite nejakých 19 minút, 18-19 minút by som chcel, uvidíme na budúci rok, aké budú podmienky na trénovanie, zdravotný stav a takéto veci. A tak ja dúfam, že v budúcnosti okolo nejakých 18 minút, 17 by sa to mohlo podariť. Záverečné slovo patrí spoluorganizátorovi Milanovi Polákovi. 9. ročník sa vydaril nadmieru. Mali sme obavy, aké bude počasie. Včera mrholilo taký hustý dážď. Dneska ideálne počasie, keď trošičku mrholilo, to absolútne bežcom nevadilo. Veľké množstvo mladých bežcov, čo nás nesmierne teší. Mladí bežci aj každý rok pribúdajú. To je našim cieľom, aby bežalo čím viac mladých ľudí. Rekord nepadol, rekord je pod 15 minút, drží ho Miroslav Vaňko. Vyhral vlaňajší víťaz, ale ja si myslím, že mal veľkú konkurenciu. Išiel prakticky od samého začiatku, išiel na čele a ostatní bežci sa ho držali a potom v závere zrýchlil a ten cieľ bol jednoznačný. No takisto nesmierne si vážime aj najstaršieho účastníka, 80-ročného, ktorý bežal aj so psíkom, dobehol do cieľa, nesmierne šťastný. No tí ostatní naši, z tých našich najlepších v rámci okresu, vyhral Tono Kupka a zároveň získal aj auto Peugeot na víkend s plnou nádržou. Tí ostatní všetci, ja si myslím, že aj tí mladí, každý svojím spôsobom urobili rekord. Ja by som toto cestou chcel poďakovať mestu Čadca, ďalej vedeniu horského hotela Husárik za poskytnutie priestorov, občerstvenia, sponzorom firme Autoprofit.
No a všetkým spoluorganizátorom a činovníkom, ktorí nám pomohli zorganizovať tento 9. ročník. A už sa tešíme na budúci rok, na jubilejný ročník.